klub športovej a záchranárskej kinológie Rúbanice Holíč usporiadal v sobotu 25. januára obranárske preteky o pohár mesta Holíč. Do areálu klubu prišlo so svojimi psami predviesť svoje umenie 12 súťažiacich z Holíča i okolitého regiónu. Na oficiálnom otvorení účastníkov pozdravil primátor Zdenko Čambal a poprial im zdarný priebeh a čo najlepšie výsledky. Účastníci súťažili v dvoch kategóriách. Máme tu kategórie BH, čo je vlastne len poslušnosť, ale máme tu len prvú časť, takzvanú cvičákovú. Hej, tam je len poslušnosť na cvičisku, lebo behačka sa skladá aj z ďalších vecí, kde je nejaká bežná prevádzka. Potom tu máme pretekárov podľa SVV 1, kde náplňou skúšky je stopa, poslušnosť, obrana, ale tu máme len poslušnosť a obranu. Takže najprv je tá prvá, to je tá BH, ktorá sa skladá vlastne len z tej poslušnosti. Tu máme vlastne začínajúcich psovodov a psíkov. Chceli sme to spraviť, aby sme vlastne aj týchto mladších začínajúcich psovodov vlastne pripravili trošku, aby si aj oni zapretekali. A tá SVVčka, to už je taký vyšší stupeň. Na správne a bezchybné prevedenie úloh dohliadala renomovaná rozhodkyňa. O konečnom poradí rozhodli získané body. Zo štvorice členov usporiadateľského domáceho klubu Rúbanice sa najlepšie umiestnil Mário Kryžánek so psom Diamanom, ktorý v kategórii BH obsadil druhé miesto. Jeho oddielový kolega Libor Zlámal a pes Blackjack sa umiestnili na tretej priečke. Trojicu najúspešnejších holíčanov doplnil Lukáš Švrček a jeho Dia, ktorí si v kategórii BH odnesli cenu za tretie miesto. Na konečnej štvrtej priečke skončil Emil Benč so psom Badim. Obranárske preteky neboli jediným podujatím, ktorý v rámci svojej činnosti holíčski kinológovia organizujú. Snažíme sa širokej verejnosti približiť trošku výcvik psa a samozrejme je lepšie, keď psíčkari sú ohľaduplní voči sebe, majú ovladateľných psíkov, takže poriadame také základné kurzy pre širokú verejnosť a potom ľudia, ktorí sa chcú trošku ďalej týmto zaoberať, tak vlastne robia tú športovú kinológiu, kde sú vlastne tie vyššie stupne. Ak máte chuť zdokonaliť vo výcviku svojho štvornohého priateľa, stačí, ak prídete do areálu Klubu športovej a záchranárskej kinológie Rúbanice na holíckom letisku, kde vás radi privítajú skúsení kinológovia. Stretávame sa každú nedeľu od 9. hodiny, takže kto má záujem, môže prísť pozrieť. Ukážeme, ako fungujeme, kto by si čo predstavoval, takže nejaké základy ovladateľnosti, také veci a uvidíme potom, komu to ide, tak na tie vyššie skúšky.